Priemerná mzda na Slovensku rastla aj v 3. štvrťroku tohto roka. Medziročne sa zvýšila o 5,8%. Priemerný hrubý zárobok na Slovensku tak stúpol o 81 eur na 1484 eur. Tempo rastu bolo najpomalšie za posledného 3,5 roka. Po očistení o infláciu si priemerné platy udržali aj reálny rast o 3%. Nominálny, ale aj reálny rast platov zaznamenali všetky odvetvia hospodárstva s výnimkou organizácií pôsobiacich v oblasti nehnuteľností. Najdynamickejšie reálne rasty nad úrovňou 5% boli v umení, zábave a rekreácii, vo vzdelávaní, ako aj vo vybraných štruktúrach priemyslu. Vyšší rast miest zaznamenal aj priemysel, zamestnávajúci najväčší počet ľudí. Mzdy v priemyselných podnikoch medziročne reálne stúpli o 4,7% a dosiahli v nominálnom vyjadrení necelých 1600 eur. V obchode, ktorý zamestnáva druhý najvyšší počet osôb, sa priemerná mzda zvýšila reálne o 1,4% na niečo vyše 1400 eur mesačne. Najlepšie boli odmeňovaní zamestnanci pracujúci vo finančných a poisťovacích spoločnostiach, či v odvetví informácia a komunikácia. Ich priemerná mzda prekračovala hodnotu 2400 eur za mesiac. Na opačnom konci mzdového rebríčka boli naďalej pracovníci ubytovacích a stravovacích službách s priemerným zárobkom len 922 eur. Ako jediný z odvetví na Slovensku nedosiahli hranicu 1000 eur. Regionálne rozdiely zostali stále značné. Celoslovenský priemer prekračoval naďalej iba Bratislavský kraj s priemernými zárobkami na úrovni takmer 1800 eur. V ostatných krajoch to bolo od necelých 1200 eur v Prešovskom po niečo viac ako 1400 eur v Trnavskom kraji. Zárobky medziročne stúpli vo všetkých 8 krajoch, reálny rast dosiahli však len v 7 regiónoch. Jedine v Nitrianskom kraji zvyšovanie platov nepredbehlo infláciu, čo znamenalo, že priemerné mzdy boli reálne nižšie ako pred rokom. V súhrne za prvé 3 štvrťroky tohto roka dosiahla priemerná nominálna mesačná mzda zamestnanca v hospodárstve Slovenskej republiky hodnotu 1484 eur. Medziročne sa zvýšila o 7,3%. Dynamika jej rastu oproti rovnakému obdobiu minulého roka však spomalila. Reálna mzda za toto obdobie stúpla o 4,5%.